Ahojte, zdravím vás po dlhšej dobe na Fabule a tento raz som tu s knihami, ktoré si chcem prečítať v lete. Viem, že toto video tu asi malo byť skôr, pretože už je koniec júla a prakticky polovička leta už odišla, ale ja som sa to rozhodla trochu posunúť a tak vám ukážem knižky, ktoré chcem prečítať koncom júla, v auguste a možno aj v septembri, lebo však aj v septembri je pekné teplé počasie občas, takže môžeme sa naladiť do tohto letného čítania. Všetky knihy, ktoré som sa rozhodla čítať v lete, majú približne rovnakú tému, týkajú sa žien a reprezentácie iných sexualít, aj oslobodenie sexualít, sexuality samotnej ženy, takže teda okrem jednej knihy, ktorá tu veľmi tematicky nesedí, ale vždy som si ju chcela prečítať, tak som ju tu hodila, ale to nevadí. Tak začneme prvou knihou, ktorú už aj teraz čítam a to sa volá The Golden Notebook od Doris Lessing. To je taká enormná 640 stranová kniha a ja som približne na strane 160. Trošku vám poviem o spisovateľoch, keď budem ukazovať knižky, alebo teda trochu o deji, aj keď ja nerada dopredu zisťujem, aký to má dej, ale keďže z Golden Notebook som už začala a trochu som sa o ňom aj učila, tak to vám trošku poviem aj o tejto spisovateľke. Ona sa totiž narodila v Iráne, potom istú dobu žila v Afrike, v dnešnom Zimbabwe a potom sa presťahovala do Veľkej Británie. Je jedna z najlepších a najznámejších britských spisovateľiek, veľa ľudí prirovnáva k Virginii Woolf. Ale ani nie z toho hľadiska, akou formou píše, pretože ona nepíše, Doris Lessing nepíše tokom myšlienok, ale asi skôr tými myšlienkami a tým velikánstvom, ktoré sa skrýva, tým feminizmom. Keďže Doris Lessing, ako som hovorila, žila istú dobu v Afrike, v jej dielach sa nielen odzrkadľuje jej feminizmus, komentár spoločnosti, komentár na ženské postavenie spoločnosti, ale nachádza sa tam taktiež aj rasizmus, kolorizmus a zážitky z Afriky. V tejto knihe konkrétne, mám trošku poviem, keďže som už začala čítať, sledujeme hlavne teda život dvoch priateliek, ktoré sú slobodné ženy, nevydaté a sú na to pyšné. Príbeh sa odohráva v tak 30. až 50. rokoch minulého storočia a sledujeme hlavne príbeh jednej z nich, ktorá sa volá Anna, ona je spisovateľka, vydala jeden román a odmieta písať ďalej. Hej, teda hovorí svojej kamarátke, že ona už nechce nič vydávať. No keď príde domov, má doma asi 5 zápisníkov, tuším, každý je inej farby. Čierny, červený, modrý, zelený, žltý, typujem. Takže najprv vidíme nejaký ten úvod, kde sa tie dievčatá, teda ženy, rozprávajú a potom vidíme útržky z Aniných zápisníkov. A každý zápisník je určený pre inú vec. Napríklad ja som už čítala z čierneho zápisníka, kde rieši to, prečo sa rozhodla napísať taký román, aký napísala, čo jej k tomu viedlo. A teda spomína tam zážitky z Afriky, pretože ten jej román, ktorý napísala táto fiktívna postava, je o Afrike a o láske v Afrike medzi Belochom a Černoškou. Takže vidíme tu trend románu v románe a vlastne každý zápisník hovorí o niečom inom, takže vždy čítate niečo iné. Červený zápisník rieši komunizmus, pretože musím podotknúť, že táto kniha je aj o komunizme v 30. až 50. rokoch v Veľkej Británii, keďže obe tieto ženy, aj Molly, aj Anna, sú komunistky, sú v strane a hovoria o tom, aké to bolo byť komunistkou, prečo oni boli komunistky, prečo, čo sa potom stalo, keď zomrel Stalin a tak. Je tam veľa aj historických faktov, ktoré ja až tak veľmi nemám naštudované, ale je to veľmi zaujímavé dozvedať sa a čítať. Takže ja sa veľmi teším, čo to bude ďalej, aké zápisníky budú ešte na čo, a ako sa bude vyvíjať život tejto našej spisovateľky a týchto dvoch žien, pretože je to zatiaľ veľmi zaujímavé. A bohužiaľ to nie je preložené ani v slovenčine, ani v češtine, ale jej prvý román, ktorý sa volá Tráva spieva a je tiež veľmi, veľmi známy, je aj v slovenčine, aj v češtine a ja som ho čítala v slovenčine ešte pred vysokou školou a ja som sa do neho zamilovala, ako veľmi, veľmi, veľmi sa mi páčil a tam taktiež môžete vidieť jej zážitky z Afriky, keďže celý príbeh sa odohráva v dnešnom Zimbabwe a hovorí o farme, kde boli černosi ako otroci a prišli tam kolonialisti a mali tam tú farmu a hlavne sledujeme ženu, ktorá
ktorá mala viesť tú farmu, ona mala byť tá dominantná. Je to veľmi zaujímavé, vidíme aj jej myšlienky, ako sa s tým vysporiadala a zaujímavo to aj skončilo a vlastne začína to koncom, mám taký dojem. Takže je to veľmi, veľmi zaujímavé a určite vám ju odporúčam, ak by ste chceli začať s Doris Lessing alebo teda sa na ňu aspoň pozrieť. No, takže toto bola prvá kniha. Druhá kniha, ktorú by som chcela prečítať, je teraz slovenská, jediná slovenská kniha, ktorú tu máme. A volá sa Jednorožce od Barbory Hrínovej. Vyzerá takto. Vydávalo ju vydavateľstvo Absint a ja som si ju kúpila ešte keď bolo ohlásené Annals of Litera, lebo som si chcela prečítať niečo z Annals of Litera a bola som veľmi rada, že tam je veľa ženských spisovateľiek. A tak som nesiahla po Absinte, čo hovorím, pardon, ja som zapomínala, je to Aspekt, vydavateľstvo Aspekt, ježišmária, sa volajú na A, tak som zmetená. Takže toto vydavateľstvo vydáva ženy a dáva možno ženským spisovateľkám vyjadriť hlavne aj feministické témy, ale aj rôzne iné témy, napríklad toto je zbierka poviedok, ktorá sa venuje reprezentácii aj iných sexualít a rodov, by som mohla povedať. A chcela som vám prečítať takýto úryvok, ktorý tu je napísaný o tejto knihe od Jany Juráňovej, ktorá je taktiež veľmi známa slovenská súčasná spisovateľka, pretože z anglických kníh vám zvyčajne nečítam, ale tak zo slovenskej vám prečítam aspoň ten úvodník, že o čom je táto kniha a keď vás zaujíme, tak si určite zaobstarajte. Takže píše sa túžba po láske, vzťahoch, ale bez banality. Generačný pohľad, ale nie viazaný len na svoju generáciu. Postavy z tohto, aj nie z tohto sveta. Všetko je tu také queer, ale zas nie výnimočné, lebo čudo môže mať aj masový výskyt. V tejto knihe 8 poviedok však čudo nie je na objednávku a nie je mainstreamové. Barbora Hrínová vo svojom debute neplní očakávania diktované či len tak nenápadne, podsúvané kultúrnym priestorom, v ktorom žije, za to ten priestor zrkadlí veľmi presne a trefne. Takže tu môžete mať taký náhľad, že bude to typujem o generácii mladých ľudí, ktorí sa cítia čudne, nezapadajú a je to možno aj z dôvodu, že sa cítia iní, pretože vyčnievajú aj tým, aké majú pocity, koho ľúbia a podobne. Ja teda myslím, že to bude niečo také, ešte som to nečítala ani jednu poviedku, ale už dlho som nečítala poviedky a vôbec nie slovenské, takže na toto sa veľmi teším a myslím, že to bude zaujímavé čítať v lete. Ďalšou knihou je Oranges are not the only fruit od Janet Winterson, ďalšia britská spisovateľka, ďalšia spisovateľka, ktorá píše o ženách, ale konkrétne píše aj napríklad o lesbách. Teda konkrétne táto kniha je o nich, pretože Oranges are not the only fruit, čo znamená, že nemáme tu iba pomaranče, alebo pomaranče nie sú jediným ovocím na svete, čiže hovorí aj o iných sexualitách týmto spôsobom. A táto kniha je o dievčati, o dospievaní a samozrejme ona cíti pocity k rovnakému pohlaviu a sledujeme jej príbeh. Je to veľmi zaujímavé tým pádom podľa mňa, pretože ešte som nečítala žiadnu takú klasickú, teda nie je to klasické, nie je to z 19. storočia, je to z 20. storočia, ale nečítala som ešte takú klasiku, hoci z 80. rokov, ktorá by hovorila o týchto pocitoch a hlavne o ženách s týmito pocitmi. Takže ja sa na to veľmi teším. Táto kniha nie je preložená do slovenčiny, ale táto spisovateľka je prekladaná aj do slovenčiny. Jej novšie knihy, tuším, sú preložené do slovenčiny. A ak by ste chceli konkrétne túto knihu, tak je preložená v češtine. Mi sa veľmi páči táto obálka, vyzerá tak veľmi vintage, je to aj vintage kolekcia a je aj taká trošku špinavá. Lebo akože všetky, no teda 3 knihy, Golden Notebook, táto kniha a ešte jedna kniha, ktorú vám ukážem, sú z druhej ruky, takže sú tak už obšahané, ale ja to mám strašne rada, ja milujem staršie knihy a chcela by som tu mať iba staršie knihy, ale tak niektoré, ako napríklad z vydavateľstva Aspekt, tak chcem podporiť vydavateľstvo, takže to si kúpim rovno, áno. Ďalšou knihou, ktorú tu mám, je tá jediná, ktorá tu veľmi nezapadá, aj keď sú tam ženské postavy, ale sa mi zdá, že je to rozprávané z mužského pohľadu, a napísal to muž, takže to bude niečo typujem iné. A je to The Virgin Suicides. Chcela som sa pozrieť, či je tam ten člen, alebo nie. A veľmi sa mi páči táto knižka, táto edícia. Má strašne veľké písmenka, ako keby to bola nejaká rozprávka, je to také fialové.
ale v skutočnosti to asi bude niečo strašné. Neviem. To je jediná kniha, o ktorej som si nepozerala, že absolútne nič a neviem, že ani o čom bude. Typujem, že tam budú nejaké mŕtve dievčatá a viem iba, že to bude z mužského pohľadu, že budú spomínať asi muži na tie dievčatá alebo niečo také. Znie to trošku creepy, podľa mňa. Ale toto sa mi zdá, že je vydané v 90. rokoch a vydal to americký spisovateľ, takže budem mať... mám niečo slovenské, mám niečo britské, mám niečo americké. Toto typujem bude také kratšie, pretože má to veľké písmenka a nemá to až tak veľa strán. Tak to by som mohla tak zhltnúť možno naraz, ale uvidím, ako sa mi to bude páčiť, pretože toho spisovateľa Jeffrey Eugenides, neviem, ako by sa to prečítalo po anglicky, tohto spisovateľa absolútne nepoznám a niekedy mi nesadne, a akým spôsobom sa vyjadrujú. A poslednú knihu, ktorú tu mám, je taktiež veľká, veľká kniha, podobne ako Golden Notebook. Teda, koľko má strán? Pozrieme sa teraz hneď. 430. Dobre, tak to nie je až taká veľká kniha, ako som si myslela. A to je Breasts and Eggs od Mieko Kawakami. A toto je japonská spisovateľka, takže sa vydám aj do Japonska, ale to typujem, že budem čítať až v septembri, lebo neviem, či stihnem všetko dočítať tak, ako by som chcela. No a čo by som o tejto knihe povedala? Už môžete vidieť, že názov je Prsia a vajcia. Je to dosť ako eggs, ako myslím vajcia, akože vo vaječníkoch ženské, chápete? Takže bude to, už hneď z názvu som vedela, že to bude niečo o ženách a že to bude pravdepodobne niečo feministické. Prečítala som si to na internete o tom, že sleduje to ženstvo, aké to je byť ženou v Japonsku v súčasnosti. Takže na to sa veľmi teším, pretože čítala som jednu knihu, ktorú si presne neviem, ako sa volá, pretože je to meno a rok 1982 a meno Kim niečo, ale nechcem to zle povedať. Jednoducho, mám to na Goodreads, že som si to prečítala. Čítala som to v jari, mám taký dojem, a tam hovorila tá spisovateľka o ženstve v Koreji a ako sa cítia ženy v Koreji a že aj v súčasnosti je od korejských žien očakávané, že proste si nájdu chlapa a budú mať rodinu a budú sa doma o všetko starať a chlap nemusí robiť nič. Jednoducho, ako keby sme boli v 50. rokoch, hej, lebo tam sú tí muži veľmi tlačení do toho, aby zarábali veľa peňazí, aby boli karieristi, aby neboli zženštili a nestarali sa o domácnosť. A my sledujeme vlastne jednu ženu, ktorá je síce fiktívna postava, ale reprezentuje všetky ženy v Koreji a má až psychické problémy z toho, pretože ona je práve žena, ktorá ani možno nechcela tak mať dieťa, nechcela sa tak usadiť a chcela mať kariéru, lebo vyštudovala vysokú školu a jednoducho bolo to veľmi zaujímavé. Boli tam aj štatistiky o tom, koľko korejských žien zažíva tieto pocity a tak ďalej. A preto som veľmi zvedavá na túto japonskú skúsenosť. Bohužiaľ, samozrejme v slovenčine to ešte nie je. Je to kniha asi z 2008-2007. Ak nám sa ešte nedostala, ja budem veľmi rada, ak sa do nášho jazyka bude prekladať viac ázijských diel. Ak máte záujem o ázijské diela v našom slovenčine teda, tak určite odporúčam online časopis Verzia, ktorú robí Doslov. A oni teraz druhé číslo, čo mali, tak tam práve prekladali iba ázijské poviedky od rôznych, od japonských, čínskych, vietnamských, neviem akých spisovateľoch. A je tam aj jedna poviedka od Mieko Kawakami, od tejto ženskej japonskej autorky, ktorá je teraz veľmi in v Japonsku. A som rada, že aj ženské hlasy sú teraz počúvané a nie sú iba umočiavané, ale aj keď vidíte, aj v 60. rokoch, aj v 80. tam ženské hlasy boli. A podľa mňa je veľmi dôležité sa na nich pozrieť a toto bude mojou úlohou toto leto, si o nich prečítať, teda okrem The Virgin Suicides, ktoré nesleduje až tak to, čo by som teda chcela ja sledovať, teda feministické písanie o ženách, ktoré nám majú čo povedať. A ja dúfam, že vás niektoré z týchto knížek zaujali, aj keď vlastne všetky boli v angličtine, ale niektoré sú preložené. Typujem, že aj to The Virgin Suicides je asi po česky minimálne. Takže snáď som vás inšpirovala, snáď si niečo prečítate ešte aj vy v lete, veď máte čas. Určite mi dajte do komentára vedieť, že čo by ste čítali, lebo ja som veľmi zvedavá a určite aj mňa akože inšpirujete. Dajte mi aj nejakú slovenskú literatúru, aby som si to trošku oživila. Tak ďakujem pekne za zhliadnutie a vidíme sa v najbližšom videu. Ahojte!